Kedy si naposledy len tak ľahol a čo ja viem, hodinu nerobil vôbec nič. Kedy si to naposledy dovolil? Zovšadiaľ ide disciplína, máme makať, také tréningy, starať sa o telo, starať sa o vnútro, robiť to, rodinu, všetko. Ale kedy si dovolíme tú pasivitu? Ostatne, ja som to minulý rok robil úplne tiež. Som proste makal, mal som veľa tréningov, veľa som na sebe pracoval. A je to super, a to už vieme. Tú disciplínu už máme zvládnutú, hej, na nejakom leveli. A ďalší level je podľa mňa oddych. Ale prečo si to nevieme dovoliť? V dnešnej uponáhlanej, stresujúcej dobe, keď ideme jak také stroje, jak také roboty. Podľa mňa je strašne dôležité, a ja sa to sám učím, proste keď to telo potrebuje oddych, cítime, že potrebujeme pauzu. Tak naozaj si len proste hodinu, alebo aj menej, dobre, 15 minút, hej, realita. Na 15 minút si len tak ľahnúť a pozerať sa do stropu. Žiadny scroll, žiadna telka, žiadna hudba ani, proste len tak ležať. Skúste to, ten mozog vám fakt poďakuje. A že prečo sme takí uponáhlaní? Podľa mňa je to tým nervovým systémom, že sme stále rozbehnutí, stále sme v strese, stále sme v tom, vždycky to pomýlim, stále sme v tom sympatiku, stále sme vystresovaní. A potom, keď príjeme domov, už neviem oddychovať, ideme. Ale skúste to, zo začiatku to je nepohodlné, ale naozaj, keď prejde nejaká chvíľa, tak sa vám utriedia myšlienky, dostanete sa do toho parasympatika, to telo vám poďakuje. Takže regenerácia je dôležitá, skúste to a dajte mi kľudne vedieť, ako vám to ide.